Toto je Kitty a Kuromi. Prišli na party s prísnou ochranou pri vchode. Tam sú povolené iba morské panny. Je dôležité mať chvost, nie nohy. Ak máte chvost, potom vstupujete do krásneho sveta morských panien. Ale iba Kitty a Kuromi majú pozvánky na party, ale nemajú chvosty. Čo budú robiť? Nemôžem vás pustiť dnu. Máte nohy. Nedodržiavate dress code. Ale ako je to možné? Chceme ísť na party. Dobre. Môžeme to vyriešiť. Dám vám chvosty na jeden večer. Ale predtým musíte prejsť všetkými fázami, ako sa stať morskou pannou. Som zvedavá, čo je vo vnútri mušlí. Pozrime sa čoskoro. Kitty, otvor to. Choďte, dievčatá. Wow, sú tam menšie mušle vo vnútri. Zaujímavé. A čo Kuromi na mušľaj? Aj ona má 3 menšie mušle. Poďme otvoriť jednu. A prečo potrebujem papierový chvost? Potrebujem skutočný. No, dobre. Myslím, že papierový chvost treba ozdobiť. Skúsme to. Pozri, bude to krásne. Trbliece sa to tak nádherne. Skvelé. Páči sa mi to. Teraz pridajme trochu trblietok. Aby to mohlo ešte viac žiariť. Ale niečo chýba. Čo by som mala pridať? Ach, správne. Malá stuha by neuškodila. Chcem si to prilepiť na chvost ako sukňu. To je všetko. Čo sa stalo? Kuromi, toto sú všetky tvoje spreje. Prepáč, Kitty. Ozdobím si chvost. Teraz uvidíš naozaj krásny chvost. Bude dvojfarebný. Pridaj nejaké biele kvapky. Krásne. To je super. Môj chvost pripomína vesmír. Potrebujem menšie štetce. Presne tak. Skvelé. Teraz s ich pomocou budem môcť kresliť krásne kresby na vrch môjho chvosta. Pridajme aj rôzne piercingy a reťaze. Tu sú. Bude to vyzerať tak zaujímavo. Môj chvost je určite lepší ako tvoj, Kitty. Vyzerá to skvele. Skúsme to. Wow! A ja si chcem vyskúšať svoj chvost. Wow, je to také super. Dievčatá, Kitty a Kuromi teraz majú krásne chvosty. Úžasné. S takými chvostami vás určite pustia na párty. Pozrime sa, čo je vo vnútri druhej mušle. Wow. Toto sú nožnice a lano. Ale na čo ich potrebujem? Zvláštne. Mám nožnice a čiernu látku. Už viem. Musím z toho urobiť cool top. Teraz idem vystrihnúť všetko pre môj budúci top. Takže je to sada na top? Kuromi, môžeš to robiť opatrne? Všetko letí priamo na mňa. Kitty, drž lízanku a neotravuj ma. Čo? To sa mi páči. Dobre, musím zistiť, čo si obliec. Pozrime sa, čo mám v skrini. Aké krásne šaty. Hoci nie. No. Čo ešte je tam? To je môj priateľ. Čo tu robíš? Hľadám oblečenie. Áno, potrebuješ pomoc. Viem, s čím ti pomôžem. Možno by sa hodila bunda. Skúsme to. Nie. To nie. Tak poďme na to. Nie som cowboy. Wow, tento je super. Ďakujem, kamarátka. Ahoj. Už som skoro hotová, ale pozri sa na seba. No tak, nežiarli. No, ešte pár vecí a som hotová. Odvráť zrak. No, veľmi ma to zaujíma. Nožnice? Možno môžem urobiť ešte nejaké dekorácie. Áno, nechám si vystrihnúť kúsok z tohto krásneho papiera. Pridaj nejaké šperky. A tu je moja mušľa, priamo na pleciach.
Čau, Kuromi. Naozaj sa mi to tiež páči. Vyzerám tak cool. Posledná mušľa zostáva. Kto ju otvorí prvý? Kitty vyhrala, otvorí ju rýchlo. Zaujíma nás, čo ešte treba urobiť, aby sme sa určite stali morskou pannou. Čo je to? Voda? Bolo to vtipné. Pozrime sa, čo mám. Nechaj ma otvoriť mušľu. Ach, nie, aj tu je voda. Neznášam byť mokrá. Čo to všetko znamená? Náš make-up je zničený. Všetko treba zmyť a urobiť znova. Čo to je? Kufrík s kozmetikou. Aký make-up by som mala urobiť? Aj ja mám celý kufrík, ale je zamknutý. Ako ho otvorím? Viem, čo mám robiť. Moje nechty sú také ostré ako čepel. Myslím, že... Môžem to s nimi ľahko urobiť. Wow, podarilo sa. Mám veľké šťastie. Poďme si čoskoro urobiť make-up. Začnime s očnými tieňmi. Moje viečka budú ružové. Úžasné. Ďalej, pridajme trochu trblietok. Žiari tak jasne. Aké skvelé. Aj druhé oko je hotové. Teraz si vezmem nejaké kamienky. Úžasné. Kuromi, čo ty? Aj ja som si nalíčila oči, ale nerozumiem, prečo potrebujem rybu. Skúsim na ňu naniesť tieň. Pozri, teraz budem mať na líci skutočné fialové šupiny. Úžasné. Krásne. No, rád by som jedol rybu. Je taká chutná. Je tu dokonca aj medúza. Ty zjedla si tú rybu? Nemohla som si pomôcť. Áno, je zvláštna. Ale použijeme túto roztomilú medúzu na nalíčenie pier. Vyšlo to skvelé. Mám ďalší nápad. Kitty, táto medúza ťa urobí krásnou, najmä tvoje pery. Naozaj? Nie. Prečo si to urobila, Kuromi? Oklamala si ma. No tak, Kitty, to je len žart. Nechaj si ten skutočný rúž. Ďakujem. Taký krásny tvar. Pozri na ten lesk na pery. Je taký lesklý. Áno, teraz si musíme urobiť účesy. Česanie vlasov. Mali by byť super hladké. A chcem si urobiť kučery. Budem mať takéto copíky. No, pozrime sa. To je skvelé. Wow, vaše účesy sú úžasné. Dokonca ste pridali nejakú dekoráciu. Teraz naozaj vyzeráte ako skutočné morské panny. Takto sa určite dostanete na party morských panien. Poďme zhodnotiť vaše vzhľady a napíšte do komentárov, či vzhľad sa vám páči najviac, Kitty. Alebo Kuromi? Je to také úžasné. Milujem svoj outfit. Ahoj, sme späť. Pustíš nás teraz dnu. No, vyzeráš nádherne. Dnes som nevidel nikoho krajšieho. Wow. Jasné, poďte ďalej. Určite zapadnete do dress code. Počkaj, to nemôžeš urobiť. Máš nohy. Páčilo sa vám naše video? Tak neváhajte a stlačte tlačidlo páči sa mi a prihláste sa na odber nášho kanála. Uvidíme sa neskôr.